Idem tak. Nie, nerob mi tu teraz. Čo je? Vidíš, za toto platíte dane. A toto, čo Kajo Zmity architektoval. On veľmi nepotento. Však nevidno ho, nevidno ho, nevidno ho. Však to možno hovoriť takto, tak jazykovo. No ale však ani ho nevidno. Stožiar. Čo do ucha? Koho? Aj. Čo robíte? Čo robíte, bože, čo myslíte, že som slepý aj hluchý? Tu máš, počkaj, komára. Ty si to... Toto tu na čo krieš? To je jedno, dobre, tuto